looking up at the skyline, all the places and times that you went there. Dobre, ja vám načakujem. Či dobre načakované. Ja načakujem. Asi pred 10 minútami sme vyrazili, čiže toto je naša prvá jazda. Ahoj Danka. Ahoj. Zdravíme vás z Chorvátska, prišli sme, Rado teraz šoferuje a je tu dobre. Pivko. Takomu kukance. Tu je náš kapitán Vlado. To som mohol zrieť, čo si bude. Doniesem poháre? Tu je voda. Ako sa vám kormidlo, pán kapitán? Pecka. Paráda. Tak, Čiže dneska máme prvý deň varenia a varí nám Peter Jagač a Klaudia Gedová. Jo, ja pán Pinko nám chýba. No dobre, tak necháme vás variť. Sme zvedaví na výsledok. Bude mi sír. Niečo nie je dobre so syrom? Dianka s Radom naloží doma chlieb, vianočku a rožky. Počkaj, chytám rožvalovky. Yes, please. 10 euro? 10 euro? No, thank you. Sme prví. To robí. Ale náš paddleboard má 400 kg naložené. Paddleboard má dokopy 250 kg, neviem, jak máš. Pozri, koľko sme vo vode. Tak oni sú takí ťažkí, tí dvaja, láska. Láska. Kameruje. Kamerujeme. Tam má poradiť ešte. Ameno, umamare, imperavi, munare, ameno. Ale dobrá akustika. Jaký rozdiel, nie? Inak Tým sa aj ráno ty si videl toho, co chodí po takých úplne úzkých jaskyniach. Takých, co nemajú také štveré na ženu a za svoj racinskom z doma. Ale že to je nebezpečné, že v takých jaskyniach, keď môže stať, že máš taký plyn. A dolu, cože robí Luboš byl na záchode. Už je varí. Čo sa varí? Nám tu varia. Divinka. Nedáme cibulu červenú. A neznáme nájsť červenú cibulu. A Piotr tutaj puszcza kotwu. Červený znak teraz nie je. Peťo, máš červenú vonku? Tá červená, lenže zafarbená je reťaz na červenú. Červená značka tam je.
Hej, to je tak. Little love. Calling my name, will you spit it out? Nothing left here but the blame and deceit you're wearing, and the pain and defeat we're sharing. You could be what I want. You could be. What I need, what I need. Once more, we're feeling. I know it's in there somewhere. Once more, we're feeling. I know it's in there somewhere. Toto treba kamerovať. Pozrite ma. Spokojne môžeš vytráviť. Nazdar! Čo kričal? Savelo. Kričal sa volo. Tu sa kotvíme. Vítajte bez servitky. Dneska vári kavolčová s jenčíkom. Tá porovica to tam je. Tak nám ho ťahajú po vode, hej? Už otáčaš loď, dobrý si, poď, zaber ešte. Otáčaš loď, poď, dobrý máš krk. Ešte zaber trošku. Rado fialový, jazyk vonke. Prečo si zobral topánky do vody? Radík, idem tam. I would never leave you, darling. So wrap your arms around me. Hold me close and feel my heartbeat. Ha ha ha, ha ha ha.
Čiže dnešný deň nám dali Janík a Johanka. No, Janík veľmi nevyzerá, že by varil. Ale tu bude hlavná šéf kuchárka. Teraz som si sadol pred sekundou. Celý čas makal. Dáme zatiaľ len takú mini. Hej, vyskúšame. Toto je prvá palacinka. OK, uvidíme, ako bude vyzerať prvá palacinka. Ešte tu pobavíme kus. No poď Janči, zaber. Ježiš, bomby. Podstatné je, že ju nepripeklo. No, to by som išla ďalej. Super, thank you very much. Palicu, daj mi palicu. Pozor! Super, Janko. Moment. Len ho fixni. Nešpanuj, len ho fixni. Zrob slučku. You were there for the best times, all the days that it went right. You were there, you were there. To som komu vypil? Čo? To tvoj pohár bol. To tvoj včera vyprošťoval ešte svetú robu. Aha. Vieš, čo by bolo ešte krásne, Peter, keby sa tu poslal? Mohol by som sa vysrať, nie tam? Kedy konečne zautočíme na rokov? Máme pripravené mačety. Kokaina v noše, lečíme v samoloče, palíme grube lolo, vodka pije s kolom. Kokaina v noše, lečíme v samoloče, palíme grube lolo, vodka pije s kolom. Do Jojky, na to, televízia Joj. Jožo Kumani. Jožo Kumani, Tatranci budú mať túto zimu mlieka go host. Z vysokých Tatier, pre televíziu Jožo Kumani. Tatranci budú mať túto zimu mlieka go host.
Jak ty môžeš mať takú pamäť na také hody? Ale nič dôležité si nepamätám. Veď si to už čas nebudem. Nech sa páči. Co? Zas? Prajem vám pekný deň všetkým. Slniečka moje. Dianka sa nám išla vypíšať. Ako? Už šíkaš? Teraz? Už? Ja musím vyšpuliť. Ale na piesku musíš. Na neviem, či teraz nahrávaš? Musí. Keď toto hore čísla, čo to nahrávaš? A takto s nimi ideme. Tady leze průvod, letíme a tak. Čo stojí lístok na Mars? $1,000 milión. Už od veky vekov. Však nič, však iba ukáž svoj živel. To boli. Ja som stabilný, to ešte mám metr. Ale vy ste v Národnom parku, to nebude taký počuk. Prestaňte, také somariny miláči, nemáš rozum. Schúľam a dolu plusne. Nechcem, Ale to, aby si to robil. Tak koľko to si delíte do trojice? Do 9. Vy ste vám to mali zabrať. Piťo, ísť na bok, ja ho zaber. Môžeš prestať. Pozor. Nebojte sa nič. Už ste to posrali. Už ale to sem musí dolu, jak plusne. Môžeš si dať pokoja. Môžeš si dať pokoja. Nebudeš tam prevrácať kameň dole, ešte tak to tam bude. Kto tam bude? Jagač, co ty na to? Celkovo myslím, že nám to vychádza. Nie, spím. Nemám ako čo vytknúť. Nie, že Dianka do teba treba, budem aj ja. Kde je ten náš slavný gang? A postrach bank nechali